zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Niekedy pred 5-6 rokmi sme s týmom premýšľali, že máme fantastické nápady, rozbiehame nové programy, ale nemáme dostatok energie, času, ľudských zdrojov, aby niekto v tých programoch pokračoval. A vtedy som sa tak zamyslela, som si hovorila, že aké by to bolo fantastické, keby sme mali mladých ľudí, ktorí chcú niečo zmysluplné robiť a chcú ísť aj do toho, že to preberú, že nejaké dobré, overené programy vezmu a budú ich v nich pokračovať a budú rozvíjať tie programy. Keď sme sa pred 5 rokmi dostali do veľmi náročnej situácie, že ja som odišla na výskumný ústav detskej psychológie a patopsychológie, tak sa tým rozhodoval, že čo teraz urobíme s programami, ktoré som rozbiehala, ktoré je potrebné, aby niekto prebral, aby ich realizoval. Pretože tá kapacita ľudí zrazu rapidne sa znížila, ktorá mohla práve tie programy budovať. A vtedy som si hovorila, že asi je potrebné, aby som sa zamyslela a premýšľala nad tým, ako pomôcť ľuďom vytvárať vlastné organizácie. Ako im pomôcť začať premýšľať nad tým, že no dobre, máme tu veľa organizácií, ktoré sú staršie, etablované, už ich každý pozná, ale stojí za to prísť s niečím novým, takým nadčasovým, takým s tým mládežníckým šmé okolo. Že keby to bolo fantastické, keby niekto práve tieto naše edumacké programy potom si prebral, možno každý nejaký mladý človek jeden a ten potom rozvíjal a s odstupom času si môžeme povedať, že nebolo to zbytočné. A ako som tak nad tým premýšľala, tak som si začala písať, že dobre, no čo ich potrebujeme tých ľudí naučiť, lebo to znamená, že si potrebujú sa naučiť zakladať svoje vlastné organizácie. Tak som si povedala, že ako som to robila ja. A vedela som, že najskôr potrebujem potreby ľudí, pre ktorých chcem niečo robiť, zistiť. Potom sa musím zamyslieť na to, ako to zviditeľním tie potreby, aby som presvedčila tých ostatných, že počúvate, ale toto je téma, táto cieľová skupina naozaj niečo potrebuje. Preto som si povedala, že dobre, potom tú organizáciu musím založiť, lebo už poznám potreby, už som aj dala o nich najavo. A keď ich založím, tú organizáciu, tak potom môžem veci zmeniť. A tak prišiel názov 4Z. Zisti, zviditeľni, založ, zmeň. 4 kroky k tomu, aby sme mohli mať spoločnosť okolo seba lepšiu. Keď som sa zamýšľala nad tým, že koho vlastne potrebujeme v programe, že kto sú tí mladí ľudia, ktorých chceme na niečo pripraviť, tak mi šli hlavou tváre ľudí. To bolo veľmi zaujímavé, že zrazu som nevidela bezmenných ľudí, ale videla som tváre ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom niekedy dotkli nejakých aktivít v edume a som si hovorila, že toto by bol skvelý človek, toto by bol skvelý človek. Zistila som, že to, čo majú všetci spoločné, je nadšenie. Že možno ešte nevedia, ako veci robiť, ako postupovať, aké kroky, ako vlastne zisťovať tie potreby, ale srší z nich energia, ktorá je len takto na stole položená a potrebujem, aby ju niekto chytil a pretavil do niečoho zmysluplného. Takže vtedy som si hovorila, že toto sú mladí ľudia, ktorých hľadáme. Nie sú to úplne nepopísané papiere. Mali by to byť mladí ľudia, ktorí sa už nejakých projektov zúčastnili, aby rozumeli tomu, čo to je byť zapojený do nejakej aktivity. Lebo ak takú aktivitu dobrú zažili, tak dokážu niečo podobné potom oni zrealizovať. Že musia ťahať zo tých svojich skúseností. A to bol asi ten prvý krok, kedy som sa zamýšľala nad tým, že poďme sa vedome pozrieť na to, kto sú naši účastníci aktivít. A z tých programov, ktorých máme, tak skúsme vytipovať takého, kto v každom programe je taký nositeľ tej témy. Nositeľ tej myšlienky, kto by dokázal tú myšlienku preniesť a pretaviť ďalej. A potom sme doplňali nových ľudí. Práve kvôli tomu, že my sme si mysleli, že tí mladí ľudia s nami do toho pôjdu. A v konečnom dôsledku sme zistili, že mnohým mladým ľuďom, o ktorých sme si mysleli,
že by sa im páčilo zakladať vlastné organizácie. Takže vlastne o to nestoja. A vtedy som mala taký pocit, že to je prvýkrát, kedy som bola asi nejakej miere sklamaná. A že to vlastne boli tie moje očakávania. Takže keď už sme potom pracovali už so skupinou reálnou, takou, ktorá naozaj sa zoskupila a namiesto 10 ľudí sme mali zrazu 12, tak som si hovorila, že naučiť ich musíme postupu. Postupu, ako sa veci tvoria. Aby nechodili od konca, že majú aktivitu a potom premyšľajú, čo tou aktivitou vlastne dosiahnem. Ale naopak, aby sa jej osvojili ten postupný proces od myšlienky cez zistenie, či tá myšlienka má zmysel, či to vlastne niekto chce, až po to, že budujem tým, hľadám ľudí, ktorí by mohli byť moji partneri v realizácii tej myšlienky a popri tom sa učím zakladať organizáciu, čo je stratégia, čo je vízia, čo je misia. Naučiť sa komunikovať, kým som, čím som, čo za tým, čo zakladám je a aby sa naučili prichádzať nielen s tým, že aha, niečo chcem robiť, ale aby sa naučili aj počúvať, čo im ostatní ľudia naokolo hovoria. Aby sa naučili nasávať z každej príležitosti, ktorá im príde do cesty, niečo, čo z nich robí ešte kvalitnejších ľudí. Keby som mala predstaviť, že čo ten program znamená, tak to znamená, že človek, ktorý do neho vstúpi, sa naučí počúvať ľudí naokolo, učí sa robiť diskusie, učí sa robiť fokusové skupiny, aby získaval informácie, učí sa s tými dátami, ktoré získal, pracovať, učí sa ich komunikovať, učí sa tvoriť víziu, misiu, učí sa strategickému plánovaniu, pripravuje si svoj prvý vlastný projekt, spolu s nami si ten projekt predkladá a získava na neho podporu a komunikuje s etablovanými stakeholdermi. To sú ľudia, ktorí už založili organizácie, niekoľko rokov pôsobia. A nielen, že s nimi komunikujú, ale majú príležitosť, aby ich požiadali o takú spoluprácu, taký tutoring, takého človeka, na ktorého sa môžu obrátiť aj s nejakou otázkou, ale na ktorého sa môžu obrátiť aj s nejakou prosbou o kontakty, o pomoc, aby na tú cestu, keď my ich púšťame už do života ako mladú začínajúcu organizáciu, tak aby tam ešte niekoho okrem nás mali, o koho sa môžu oprieť. No a na konci je toto zmeň. A to zmeň vlastne u nás začína a verím, že bude dlhé roky pokračovať. A vďaka tomu dokážeme robiť to, aby nám dobré programy nezanikli, pretože nemáme dostatok ľudských zdrojov, nemáme dostatok energie, aby sme ich rozvíjali. Ja som presvedčená, že tá občianska participácia je nesmierne dôležitá. A nie preto, aby sme dávali mladým ľuďom príležitosť obhájiť svoje záujmy, ale aby sme im dali chuť žiť na Slovensku. Aby mali príležitosť vstupovať do vecí verejných a tá spoločenská zodpovednosť, o ktorej tu stále hovoríme, tak aby sa pretavila aj do niečoho iného ako do dvoch pekne vyzerajúcich slov. Takže my potrebujeme, aby napriek rôznym politickým situáciám, či už budú pozitívne alebo negatívne, tak aby tí mladí ľudia mali názory, mali myšlienky, mali podnety, aby boli kreatívni a aby mali odvahu tie veci pretaviť do reality. Pretože keď nebudú mať odvahu, tak si myslím, že naša krajina bude o množstvo zaujímavých príležitostí ochudobnená, pretože to, čo Slovensko robí spoločnosťou, ktorá sa vyvíja, nestagnuje, nie sú politiky vládne len, ale to sú ľudia, ktorí upozorňujú na témy, upozorňujú na skupiny, ktoré potrebujú pomoc a upozorňujú na problémy tým, že nachádzajú riešenia. A to je to, prečo to je dôležité. Keď som tvorila základ programu, povedala som si, že čo určite v tom programe musí byť. A je to zaujímavé, ale ja som sa vrátila do svojich začiatkov. Prechádzala som si samu seba a spomenula som si na svoj úplne prvý projekt, ktorý som písala
a zistila som, že som musela absolvovať trikrát to isté školenie. A ja som vďačná za to, že mi dovolili ísť trikrát na to isté školenie, ktoré ma vlastne privedlo k tomu, že som ten prvý projekt poslala. Že keby tí ľudia sa ma nepýtali po tom prvom školení, že tak ako to vyzerá? Potrebuješ nejakú pomoc? A nechceš, aby sme ti ešte s niečím pomohli? A keby som necítila u nich tú dôveru, že ja naozaj môžem povedať, že počúvate, ja som absolvovala to školenie, je to super, ale ja mám taký pocit, že neviem, odkiaľ začať. Tak vtedy mi... A ja som mi to mohla povedať. A vtedy mi povedali, no tak poď ešte na jedno, robíme ešte jedno. Tak som išla, absolvovala som to isté, len som to počula z iných úst zrazu. A už som mala pocit, že mám trošku jasno. Ale ešte stále mi tam chýbala tá odvaha, že už som aj vedela čo, ale chýbala mi tá odvaha. A opäť ma kontaktovali a pýtali sa ma, že tak kedy dostaneme ten tvoj projekt? Lebo vieme, že ty vieš, čo chceš robiť. A ja som hovorila, že no, ale ja mám strach, ja mám pocit, že to neviem spísať, že ja už viem čo, ale neviem to napísať. A vtedy mi podali, tak poď ešte raz. A toto je pre mňa mentoring. Že tí ľudia na mňa nezabudnú v momente, keď skončím školenie. Ale že sa pýtajú, že si overujú, či to, čo som sa na tom školení naučila, viem pretaviť do praxe. A toto bol ten koncept, ktorý som mala v hlave, keď som si hovorila, že tento program musí mať takýto mentoring. Musí mať tú príležitosť, aby ten mladý človek si mohol povedať, neviem to. Žanet, napriek tomu, že som to počúval, napriek tomu, že som dával pozor, tak to neviem ešte stále. To dáva tú dôležitosť tomu programu, aby tí mladí ľudia na to nezostali sami, pretože to nie sú malé veci, do ktorých ich posúvame. To sú veľké veci. Oni tým, že založia organizácie, nesú zodpovednosť finančnú, organizačnú. Ja predsa nemôžem urobiť to, že to na nich naložím a poviem, tak super, ja už som vám dala všetko, čo som potrebovala. Tuto máte ten balvan a choďte. Nie. Ja im potrebujem pomôcť ten balvan udržať, keď sa im šmíka na chrbáte, tak ich napraviť. A občas, keď bude treba, tak aj na chvíľku podržať, aby si mohli vydýchnuť a aby sa mohli vrátiť späť a prehodnotiť, či to chcú. A toto je ten mentoring. Toto je to, čo robíme. Takže v praxi ten mentoring vyzerá tak, že niekedy je skupinový, lebo je dôležité, aby sa stretli v skupine a pozdielali. A niekedy je individuálny jeden na jedného, lebo sa dotýkame konkrétnych vecí, ktoré ten mladý človek potrebuje spoznať, možno viacej upratať v hlave. A teším vám, pre mňa je tiež ten mentoring asi najkrajšia časť toho programu. Ale čo som zistila, lebo už mi začínajú písať reflexie z celého programu, neskutočne sa im páčilo, keď mali možnosť robiť aktivity a vzdelávanie s Lenkou. Až som bola prekvapená, akú veľkú stopu v nich zanechala. A už viem, že 4Z2.0 bude o väčšom priestore práve pre Lenku, lebo si myslím, že im má čo odovzdať a je to zase trošku niečo iné, než ostatní ľudia vedome. Ja som inovátorka. Hej, mne nikdy nič nestačí, čo je na jednej strane asi dobré, na druhej strane spýtať sa mojich kolegov, či naozaj to chcú, aby som stále inovovala, pretože 4Z2.0 prepája dve generácie. Kohortu 1, to sú tí, ktorí absolvovali prvý program, a kohortu 2 sú tí, ktorí budú absolvovať ten druhý program. A z kohorty 1 sa absolventi kohorty 1 stávajú peer mentormi pre kohortu 2. Pretože na tej jednotke som si uvedomila, ako dôležitý je ten mentoring. A na jednej strane viem, že ten mentoring nebudeme vedieť pokryť, aby mali ešte aj kohortiaci 1, aj kohortiaci 2. Ale už vieme pripravovať práve tú prvú kohortu aj na to, že odovzdávaj, čo už vieš, aby si mohol naberať ďalšie. Keď sa odovzdá niečo, čo vieš, tak opäť ťa to niečomu učí. Takže zavádzame peer mentoring, takže to bude taký trojuholník spolupráce. Sama som zvedavá, ako to bude celé vyzerať, ale toto bola jedna z vecí, ktorá je obohatená v programe 2.0. A ďalšia, ktorá je obohatená, ukázalo sa nám, že potrebujú vypadnúť spolu ako skupina, tvoriť spolu komunitu, byť izolovaní od vonkajšieho sveta, byť spolu aspoň dve noci na to, aby prijali všetko, čo dostávajú. Aby to dokázali nielen počúvať,
ale aby sa to v nich tak trošku uložalo, vedeli si s tými novými poznatkami pracovať. Takže to sú tie novinky 4Z 2.0 a tým som vlastne preznačila, že už bude.